My máme tieto fóry radi, aj kolegovia v divadle a tak ďalej. To sú také niekedy až... No, tvrdšie. Až tvrdšie. Kanadské. Ale nevadí, my sa radi pobavíme, lenže keďže to robíme nejak tak sporadicky, sem tam to niekoho napadne a celoročne, tak ten 1. apríl je taký... Sa stratí v podstate, no, pre nás. Mm. Ale viem, v Nitre kamarátka išla moderovať do nejakého rádia, tak na skúšku mala také nočné relácie, nejakú, kde bola, neviem, od 9. večer, alebo od 8. večer do 9. bola, že všetci pozerajú televízor, tak bola, že burza. Tak samozrejme, škodoradosní kamaráti hneď volali a už si robili srandu, že aké potrebujú odkazy poslať. A presne povedala dedinu, odkiaľ volá, čo za akým účelom, že toto má, len treba prísť na dvor, ale bránička trošku škrípe, tak choďte až do dvora, tam ma nájdete. Ten tam nevedel vydržať, ten skôr akože tam skončil v tom rádiu a tieto fóry od tak, akože trvajú stále. Tak nemalo to pointu, no. Ani sme nečakali. Dobre, že si nás informoval. Však je prvý akrý. Áno. To bolo asi také, že čo ja... Čo on nás v podstate dostal, my ho tu počúvame s otvorenými ústami. No.